Súčasné portfólio BB Designu je rozdelené na 3 časti. Áno, to máš pravdu. Na 3 časti, pretože ako som spomenula na začiatku, som vyštudovaná záhradná architektka a vždy ma to k tej oblasti ťahalo prirodzene. Kvety boli len také hobby, ktoré potom, keď sa začalo, ako som spomenula, už tiež prívalom informácií a posunom aj všetkého okolo nás vlastne rozvíjať aj tento obor, tak som sa k nemu vrátila, alebo teda ho opäť našla a začala som robiť aj záhrady, záhradné úpravy a vlastne nejak sa od toho odvinuli aj úpravy interiérov, pretože som zástancom toho, že keď človek navrhuje záhradu a vlastne v dnešnej dobe ľudia veľmi radi využívajú sklené plochy a čo najviac presklenených častí na domoch, tak ten interiér by mal prestúpiť do toho exteriéru, respektíve byť nadväzný, ako by ste sedeli v jednom celku. Takže preto si myslím, že to nejak všetko vzájomne súvisí a tie kvety to je už len taká čerešnička na torte. Zhrnuté všeobecne, BB Design vlastne má 3 časti, jedna sa zaoberá exteriérovým dizajnom, jedna interiérovým dizajnom a jedna časť sú vlastne predajne alebo respektíve prevádzky kvetinárstiev, ktoré sú v Nitre aj v Partizánskom. Kde všade teda v Nitre môžu nájsť klienti, zákazníci krásne kvety od BB Designu? Kde sa nachádzajú predajne? V Nitre máme predajne v OC Galéria, v hypermarkete. Potom máme jednu prevádzku v centro Nitra, na Akademickej a potom máme jednu prevádzku pri bývalom Baumaxe, terajšom Obi. Takže tu všade, ale okrem toho máme aj BB Shop, vlastne internetový predaj, kde takisto si môžete zakúpiť kytice, dekoračné doplnky, bytové doplnky a vlastne aj exteriérové. Takže v čom je firma BB Design iná? V čom je iná? Ja si myslím, že už ten názov BB Design, alebo teda BB štýl, vlastne to naznačuje, že máme svojský štýl, ktorý sa zrejme ľuďom páči, keďže sme na trhu už 20 rokov a stále k nám prichádzajú a dúfam, že aj budú. Samozrejme, ako som už spomenula, tie trendy formujú aj naše výtvory, aj naše pôsobenie, naše vytváranie dekorácií, aranžmánov a tak ďalej a formujú to názory a predstavy klientov. Aj keď tuto je trošku niekedy problém, pretože my Slováci sme taký národ, že ešte stále v nás je zakorenená taká predstava, že vieme si všetko spraviť sami. Keďže, ako som spomínala, aj dievčatá si vyberám na základe toho, akú majú fantáziu, tvorivosť a prejavuje sa to napríklad tým, že ako prvý sme začali vyrábať kytice na základe požiadaviek klientov v tom zmysle, že keď má niekto nejaké hobby alebo je milovníkom čokolády, je vlasová kozmetička a tak ďalej. V tomto duchu všetko vieme v tej kytici stvárniť, čiže kyticou od nás vlastne poviete všetko, tak by som to vyjadrila, pretože mnohé kytice sú robené tak, že k nim už nepotrebujete kúpiť darček. Je v nich zakomponované klobáskové mäsko pre chlapov, spreje, laky, čokoľvek pre dievčatá, dámy a týmto zároveň by som vás chcela pozvať do našich predajní, ukázať vám naše výtvory, naše výrobky a samozrejme vás s radosťou presvedčiť o tom, že je to tak, ako som vám porozprávala.